Britské kráľovské letectvo sa kedysi stalo domovom skupiny udatných Čechoslovákov, ktorí chceli pomôcť svojej vlasti. O ich osudoch pojednáva výstava Rytieri nebies. V Mestskom múzeu Lučenec nájdete expozíciu mapujúcu príbehy mužov, ktorých životy sa stali len štatistikami. Royal Air Force to je v podstate prvé samostatné letectvo, ktoré bolo založené vo Veľkej Británii 1. apríla roku 1918. Buď Slováci alebo Čechoslováci máme veľkú česť, že niektorí mladí muži počas druhej svetovej vojny mohli lietať za britské letectvo. Takže sú to v podstate mladí chalani, ktorí počas druhej svetovej vojny, hlavne vtedy, keď pochopili vznikom protektorátu Čechy, Morava a Sliezsko a vznikom samostatného slovenského štátu, že asi svoje vlasti nebudú vedieť pomôcť iným spôsobom, len ako uísť. Väčšina z nich utekala aj z Československej armády a s rôznymi peripetiami sa dostávali cez Francúzsko, vlastne cez ten západný odboj priamo do Veľkej Británii, kde sa sústreďovali na rôznych letiskách a tam ich potom cvičili alebo vycvičovali buď na pilotov alebo na pozemný personál. Boli medzi nimi úplne jednoduchí chlapci, boli medzi nimi aj doktori, takže všetci, čo chceli a vedeli pomôcť, sa takto dostávali a pomáhali jednak Československu a jednak Európe, svetu, oslobodiť sa od nacistickej nadvlády. Medzi padlými anielmi nájdeme aj mená z nášho okolia. Kým ešte nebol COVID, tak sa mohol cestovať a mala som tú česť byť v Národnom múzeu v Prahe, kde v priestoroch zrekonštruovanej takéto veľkej honosnej budove bola akurát inštalovaná táto výstava. A úplne náhodou pri prehliadke výstavy, ktorá sa skladá jednak z panelov, jednak z veľkoplošných fotografií a jednak zo samotných exponátov, tak som mala tú čas úplne náhodou nájsť pána Husára. A keď som prišla na to, že som narodil v Gregorovej vieske, ktorá je nedaleko Lučenca, tak som začala pátrať ďalej. Našla som tam chlapcov, ktorí sú z Poltára, z Cinobane, takže z tohto okolia. A bolo môjim úsilím jednak kvôli tomu, že máme 75. výročie ukončenia druhej svetovej vojny, nám, jednak Lučenčanom, jednak zájomcom tu zo Slovenska, pretože táto výstava je asi prvý a posledný krát na Slovensku, tak priblížiť akurát túto časť vojenskej histórie, pretože si myslím, že na Slovensku máme veľa propagácií skôr toho východného frontu, akože ruskej armády, oslobodzovacích prvkov Slovenského národného povstania, ale nie je povedomie ohľadom toho, že boli chlapi, ktorých bolo zhruba 2,5 tisíc, no chlapci boli, ktorí odišli, utekali, aby pomohli svojej vlasti nejakým iným spôsobom. Osudy odvážnych vojakov mali smutný charakter aj po návrate domov. Komunisti sa im totiž otočili chrbtom. Veľmi nás prekvapilo to, že títo chlapci, ktorí prežili, drvivá väčšina z nich neprežila, akože tragicky zahynuli. Keď sa mali vrátiť do vlasti, tak my sme ich mali vítať ako hrdinov. A v podstate všetci skončili vo vyhladzovacích táboroch komunistického režimu a veľmi ťažko niesli tento osud. Máme tu uniformu takého najviac perzekuovaného pána Leca, ktorý bol plukovník Josef Briggs, ktorý in memoriam dostal hodnosť generál a v podstate bol to chlap, ktorý sa bil za všetkých týchto chlapcov, ktorí sa vrátili a skončili takýmto nepekným spôsobom od Jachimova po všade možne boli v tých vyhladzovacích táboroch. Umrel tam a až hlboko po revolúcii bolo dopriaté aspoň in memoriam, že si môžeme na neho spomenúť. Návštevníci pútavej expozície získajú okrem cenných informácií aj šancu zažiť niečo výnimočné. Výstavu máme určenú pre všetkých návštevníkov. Sme veľmi radi, že teraz sa nám nahlasujú školské skupiny, ktoré semka chodia, pretože v rámci sprievodných podujatí výstave máme aj také pracovné listy, kde ak ste si všimli na tejto výstave sú aj rôzne modely, aby sme pre tých malých návštevníkov niečo pútavejšie, lebo predsa tie veľkoplošné fotografie, alebo sú tu panely na dosť veľa čítania, asi by to nezvládli, takže tie pracovné listy, kde môžu vyhrať, na konci tejto výstavy budeme losovať o jednotlivé modely a prípadne každý návštevník, ktorý príde, zakúpi si vstupenku, tak bude tiež daný do zlosovania na výherca vyhrá zážitkový let nad Lučencom. Príbehy Rytierov z nebies môžete v múzeu sledovať do 27. septembra. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.